Predstavíme si podvodnú kameru, ktorú distribuje firma Sports. Je to podvodná kamera, ktorou môžu rybári vyhľadávať ryby, lovné miesta, dá sa použiť na vyhľadávanie predmetov, podvodov a podobne. Je to farebný displej, 3,5 palca uhlopriečka obrazovky, rozlíšenie má 628x586 pixelov, obrazovka 4:3. Napájanie je zabudovaným akumulátorom, nabíja sa z auta, dodanou nabíjačkou alebo do siete na 100 až 240 V. Skutočne veľmi dobrý pomocník. Dĺžka kábla v kamere od obrazovky je 20 metrov, čiže pomerne slušná dĺžka. Dá sa využiť na bežných vodách v podstate u nás aj inde. Čiže predstavíme si, čo obsahuje balenie. Už teraz vidíme hneď po rozbalení, že súčasťou kamery je praktický plastový kufrík, ktorý v podstate nám chráni kameru, hlavne pri transporte, čiže nie je problém kameru zbaliť s ostatným vybavením rybárskym do jednej tašky a kamera je tým chránená. V kufríku vidíme obrazovku, čiže displej, ku ktorému sa pripája kamera, a ďalej v balení vidíme adaptér do auta na nabíjanie, adaptér sieťový a ďalšie príslušenstvo na zavesenie, uchytenie kamery, sme mohli snímať smerom dolu alebo do priestoru, káblik na nabíjanie a kamera s káblom. Kamera je farebná, má infračervené prisvietenie, čiže je možné ju používať za každých svetelných podmienok. Ovládanie veľmi jednoduché, hlavný vypínač z zadnej strany. Z hornej strany máme konektor na pripojenie kamery a druhý konektor na nabíjanie. Čiže ako prvé si pripojíme kameru. Konektor má drážku, čiže v podstate ide o to, aby sa neotočil opačne, takže nie je možné to, je to možné pripojiť iba jedným smerom a zasunieme. Z zadnej strany stlačíme vypínač a vidíme, že sa nám zobrazuje už obraz snímaný kamerou. Snímaný obraz môžeme si ešte nastavovať, vieme si nastavovať jeho jas, čiže plus minus. Vieme nastavovať kontrast obrazovky, farbu, v podstate všetky základné veci pre snímanie. Takisto sa dá prepínať zobrazenie vpravo, vľavo, hore, dole, čiže aj dole hlavou, čiže všetky smery snímania kamery vieme nastaviť. Praktickým ešte držiakom ku kamere je dodávaný tento systém, kde sa dá vlastne kamera spúšťať potom hlavne vertikálne. Čiže kamera nám sníma, ako spúšťame dole po kábliku, či napríklad pri vyhľadávaní rýb, prekážok, podvodov a podobne. Na displeji zobrazený stav akumulátora, čo je tiež veľmi praktické, aby sme vedeli, akým stave máme nabitý akumulátor. Ďalšia vec je ešte vlastne tento systém drôti, ktorý sa dá upevniť na kameru dopredu a dá sa používať napríklad na uchytenie nejakej montáže pri trollingu, keď ťaháme kameru za člen. Vypína sa zase na zadnom paneli zeleným tlačidlom. Si pod týmto máme pomerne malo svetla, tak vidíme, že kamera to zachytáva.
Už od roku 1999 sme tu pre vás. Veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia rybárskych, polovníckych, športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 metrov štvorcových. Neustále investujeme do najnovších logistických technológií, vďaka čomu sme schopní vyskladňovať tovar do 24 hodín. Na web stránke sa dozviete online stav skladu, naši kvalifikovaní pracovníci zabezpečujú online technickú podporu na webe pre predajcov, ponúkame komplexné riešenie pre novoznikajúce predajne a pomôžeme vám každé euro rozumne investovať do správneho tovaru. Garantujeme vám dlhoročné skúsenosti, seriózny prístup, znalosť slovenského trhu, profesionálne poradenstvo a individuálny prístup ku každému obchodnému partnerovi. Buďte stále informovaní. Pridajte sa medzi našich fanúšikov na Facebook, či ste kaprár, prívlačkár, sumčiar, alebo vás zaujímajú sonárové technológie, môžete byť aktuálne informovaní o novinkách a akciách. Využite praktické vedomosti našich testerov a možnosť poradiť sa. Kam na ryby, alebo ako byť úspešný pri love. Navštívte náš videokanál, ktorý má už viac ako 1 700 000 zliadnutí. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvoria živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov.